Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, je to až neuveriteľné, že sme tu zase po roku. To pre nás starších je to neskutočne rýchly, ten rok, ktorý prebehne, neskutočne krátky, pre vás mladých možno ešte dlhý, ešte ste predsa len v tom veku, kedy by to pre vás malo byť veselé, zaujímavé, živé. A tak, keďže sme znova tu, to znamená, že sú maturity, a že tu na pôde štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, jeho výstavných priestorov, v priestoroch Lesníckeho a Drevárskeho múzea, je vlastne tu teraz v tejto chvíli podujatie alebo priestor na otvorenie výstavy maturitných prác študentov strednej odbornej školy drevárskej, to znamená vás, s názvom Premeny dreva. Ja vás všetkých samozrejme srdečne v Lesníckom a Drevárskom múzeu vítam. Zároveň samozrejme sa teším, že ste tu, že ste u nás, že ste pod týmito krásnymi priestormi, pretože tieto predmety, ktoré ste tu nainštalovali, skutočne si myslím celkom súzlučia s touto klembovou miestnosťou z neskorej gotiky do 16. storočia. A tak je to veľmi kultivovaný a sympatický priestor pre takéto modely. My spoluprácu so Strednou odbornou školou drevárskou skutočne veľmi vítame. Sme veľmi radi, že môžeme vlastne už po 19. krát tu vlastne tieto vaše absolventské práce odprezentovať ako prvý a vlastne aj vidieť, čo všetko zase škola zrealizovala za ten rok. Ja mám pocit, že vždy si tu nájdeme niečo veľmi pekné, zaujímavé, krásne, ale o tom všetkom bude rozprávať tu prítomný pán riaditeľ Strednej odbornej školy drevárskej inžinier Pavel Vašák. Srdečne ho vítam medzi nami. Ako som hovorila, Stredná odborná škola drevárska je náš dlhoročný partner, samozrejme nielen výstavný, my sa stretávame na rôznych podujatiach, a keď som si to tak dala dohromady, tak od etúd z dreva, ktoré vlastne realizujeme od toho februára, počas vlastne celého roka je tá celoslovenská súťaž a škola sa pravidelne na nej zúčastňuje, potom sa stretávame v polovici roka pri premenách dreva, a na konci roka zase my sa stretávame, alebo vy nás pozývate na vaše podujatie, ktoré je deň otvorených dverí, Javor. Veľmi ďakujeme, že môžeme sa tam odprezentovať. Je to veľmi živé podujatie, krásne, vždy obohatené programom, vernisážom aj našej výstavy. A ozaj proste tá Stredná odborná škola drevárska dozvolená patrí. Patrí k jeho historickému vývoju, je vlastne asi najstaršou strednou odbornou školou, ktorá tu existuje, alebo patrí k tým najstarším. A samozrejme ten materiál, s ktorým pracuje, s ktorými vy prichádzate do kontaktu, to drevo, to nám je také spoločné a blízke. Takže ešte raz srdečne vás vítam tu na pôde a ja teraz poprosím pána riaditeľa, aby nám odprezentoval alebo povedal pár slov k dnešnému 19. ročníku výstavy. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, dámy a páni, vážení hostia. Dovolte mi na úvod poďakovať sa vám všetkým, ktorí ste dnes svojou účasťou prejavili záujem a prijali ste pozvanie na dnešnú vernisáž maturitných prác žiakov odboru tvorba nábytku a interiéru Strednej odbornej školy drevárskej vo Zvolene. Ako už bolo spomenuté, je to v poradí už 19. ročník výstavy maturitných projektov dizajnérov našej školy tu v priestoroch Lesníckeho a Drevárskeho múzea vo Zvolene. Tak ako po uplynulé roky, aj tento rok je tu možnosť propagovať a prezentovať v rámci výsledkov odborného vzdelávania a prípravy žiakov úroveň školy, jej pedagógov, ale hlavne je tu možnosť pre našich maturantov predstaviť výsledky svojej práce širokej odbornej i laickej verejnosti. Nábytok a jeho dizajn, rovnako ako napríklad architektúra alebo umenie v jeho rôznych podobách, môžu ovplyvniť naše kultúrne prostredie, pekný nábytok z toho nevynímajúc, môže tomuto prostrediu vdýchnuť dušu a tým vnútorne obohatiť náš život. Asi budete so mnou súhlasiť, že či sa jedná o dom, byt, kuchyňu, kanceláriu alebo iné miesto, kde trávime čas svojho života, vždy sa chceme obklopovať z nášho pohľadu len krásnymi vecami. Pritom estetickú kvalitu vníma každý z nás rozdielne a neexistujú presné pravidlá, čo je krásne a čo už nie. V dobrom dizajne je ale okrem estetickej kvality tvaru potrebné vychádzať aj z funkcie a účelu výrobku vo vzťahu k použitému materiálu a k technologickému procesu alebo postupu výroby. Preto navrhnúť kvalitný, funkčný, ale aj pekný nábytok nie je vôbec jednoduché. Dámy a páni, vedec a nositeľ Nobelovej ceny Albert Einstein vyslovil mimo iných aj nasledovnú myšlienku. Kreativita je druh inteligencie, ktorý sa rád zabáva.
Ja osobne verím, že naši maturanti vás po prehliadke ich absolventských prác presvedčia, že túto tvorivú, kreatívnu inteligenciu naozaj majú. To, či sa pritom aj zabávali, vám ale musia povedať oni sami. V tomto 19. ročníku výstavy je potešiteľné, že výstupom prezentovaných maturitných prác nie sú iba zmenšené modely nábytku, ale aj reálne funkčné prototypy navrhnutého nábytku v skutočnej veľkosti. Na výstave sa so svojou prácou prezentuje Michal Očenáš so zrenovovaným hojdacím kreslom, ktoré esteticky dotvoril aplikáciami vytvorenými pyrografiou. Uvedený projekt bol úspešný aj v rámci stredoškolskej odbornej činnosti, kde získal v krajskom kole súťaže tretie miesto a zaujal aj na celoštátnej výstave Mladý tvorca 2017 v Nitre. Na spomenutej výstave zaujal verejnosť svojim nápaditým dizajnom aj prototyp konferenčného stolíka Juliusa Čilaga. Tohtoročnou zaujímavosťou sú určite aj exponáty, ktoré vznikli na tému recyklácie materiálov, respektíve sedenia z odpadu, akými sú napríklad kreslá vytvorené Dávidom Slivkom z vyradenej kúpeľňovej vane, barová stolička Diany Bevelagovej s využitím starých lyží, alebo vešiakový solitér z recyklovaného železa a dreva od Miroslava Chromeka, ktorý máte možnosť vidieť za mnou. Myšlienkou týchto projektov bolo využiť už vyhodené veci a vdýchnuť im ďalší život a nové užitkové vlastnosti. V rámci praktickej časti maturitnej skúšky na pôde školy boli okrem spomenutých prác na výbornej úrovni hodnotené aj práce Margarety Janovcovej a Anny Ľuptákovej. Milí hostia, verím, že všetky prezentované práce žiakov školy vás nejakým spôsobom zaujímu a že si každý z vás odniesie so sebou aj kúsok inšpirácie. Za školu ako jej riaditeľ môžem povedať, že aj naďalej sa budeme snažiť pripravovať žiakov tak, aby sa vedeli flexibilne adaptovať na podmienky praxe a aby svojou profesionalitou pozitívne ovplyvňovali rozvoj drevárstva a nábytkárstva na Slovensku. Vážené dámy a páni, na záver mi dovolte poďakovať sa mojim kolegom Ivanke Chovancovej a Jirkovi Dvožáčkovi, Jozefovi Vaníkovi, Milanovi Hucovcimu a Štefanovi Šupaverovi, ktorí ako konzultanti viedli našich maturantov k realizáciám a úspešným obhajobám tu vystavovaných maturitných prác. Rovnako mi dovolte poďakovať sa aj vedeniu a zamestnancom Lesníckeho a Drevárskeho múzea, menovite pani Ľubici Milanovej a pánovi Milanovi Boledovičovi, za ich ústretovú spoluprácu pri príprave a realizácii tejto prezentačnej výstavy pod názvom Premeny dreva. Úprimne sa už teraz teším na budúcoročný jubilejný 20. ročník výstavy a našu pokračujúcu vzájomnú spoluprácu. Našim budúcim absolventom prajem veľa úspechov, kreativity a schopností presadiť sa so svojimi nápadmi v podmienkach trhu a všetkým vám prajem ešte príjemné a pekné popoludnie. Ďakujem. Ja v tejto chvíli chcem len povedať, že výstava v podstate trvá od dnes, od toho 3. mája až do 9. júna. My sme veľmi radi, že je súčasťou aj našich podujatí májových, ktoré sú Noc múzeí, to je na sobota 20. mája, ktorá je dosť navštevovaná a tá výstava skutočne patrí rok čo rok k tej prezentačnej časti, programy a ponuky vlastne múzea a zároveň aj dni mesta, ktoré sú koncom mája. Takže vždy vlastne ste takou našou ozdobou a v tých krátkodobých výstavách aj tou prezentáciou počas týchto dvoch významných podujatí u nás v meste. Samozrejme, ja veľmi verím, že si výstava nájde svojich priaznivcov, nájde svojich návštevníkov, nie len ako pán riaditeľ hovoril z tej odbornej, ale tej laickej verejnosti, lebo sú to skutočne veľmi nápadité, zaujímavé a nové veci. Ja v tejto chvíli by som za seba a za kolektív Lesníckeho a Drevárskeho múzea chcela poďakovať vám, študentom, skutočne za tú chuť, za tú variabilitu, kreativitu, ktorú dokážete preniesť a ukázať nám v tých premenách dreva, ktoré vy svojím umom a svojimi rukami dokážete zrealizovať a tu nám potom ponúknuť. A skutočne je to také úžasné, že človek má chuť si to chytiť teraz ako pani. Je to ozaj veľmi, veľmi milé.
A zároveň chcem poďakovať samozrejme aj pedagógom, ktorí vás viedli, lebo si myslím, že bez nich by to skutočne nešlo, to znamená aj škole, ktorá vás priviedla sem až k maturitám. A zároveň poďakovať ešte raz aj ja kolegom z Lesníckeho a drevárskeho múzea, to prítomnému hlavnému garantovi za tú výstavu, bakalárovi Milanovi Molenovičovi. Takže v tejto chvíli považujem, že tú výstavu za utvorenú. Všetkých srdečne pozývam samozrejme k prehliadke výstavy a potom dole do suterénu v tej našej pivničke aj na malé občerstvenie. Ďakujeme.